Čaute kamaráti, to som ja, Andrej, a som konečne v Grécku. A viete, čo tu mám? Môžu tu byť aj niekde aj mačky, ale neviem, kde sú. Jak niečo tu chodia, ale neviem, kde. Ale môžem vám ukázať aj more. Teraz vám ukážem. A počkajte. Viete čo, radšej ja pôjdem s vami. Ja som až Kuber vám ukáže, ako vyzerá more. Videli ste? To čo tam je kto? Taký typek, šmipek. Tenisová sieť to spadla. Aj volejbal. Mám to super, mám to zmrzk. Hej Mači, čo tu robíš? Videli ste aj moju mačku. Ešte super. Čaute. Vždycky je s vami Andrej Redkovič. Tropopas.